Na svojom ďalšom rokovaní sa 20. februára zišli poslanci mestského zastupiteľstva. V jeho úvode jednomyselne zobrali na vedomie uskutočnenie 8. až 10. zmeny rozpočtu mesta Holíč roku 2016. Predmetom týchto zmien bolo najmä zakomponovanie do rozpočtu mesta úpravy rozpočtových položiek pri transferoch zo štátneho rozpočtu medzi rozpočtom mesta a škôl a školských zariadení. Ďalej sa upravil transfer na spoločný školský úrad a zvýšili sa vlastné príjmy škôl a školských zariadení. Poslanci tiež schválili prvú zmenu rozpočtu mesta Holíč roku 2017. Predmetom tejto zmeny je zakomponovanie do rozpočtu mesta dvoch vratiek nezrovnalostí s projektov Európskej únie. V prvom prípade ide o vrátenie finančných prostriedkov z projektu V zámku a pod zámku vo výške 17 849 eur, ktoré boli súčasťou rozpočtu mesta roku 2016. Úhrada však nebola zrealizovaná. Mesto Holíč sa odvolalo voči rozhodnutiu platobnej jednotky. V druhom prípade ide o vrátenie finančných prostriedkov z projektu Zeleň v meste trocha inak v objeme 66 754 eur. Po schválení návrhu prvej zmeny rozpočtu roku 2017 zostáva príjmová aj výdavková časť rozpočtu mesta Holíč nezmenená, teda vo výške 9 786 081 eur. Primátor v závere poinformoval, že v závislosti od počasia sa v marci, respektíve v apríli, začne rekonštrukcia chodníkov na ulici Mirka Nešpora. V pláne je aj postupná revitalizácia areálu štadióna TJ Iskra Holíč. Prebiehajú rokovania na získanie financií na obnovu športovej haly na Kolárovej ulici, menovite opravy jej strechy a rozšírenia hľadiska v telocvični.